V nasledujúcej reportáži uvidíte rozhovor so starostom Dušanom Antošom, v ktorom sme zosumarizovali uplynulý rok, čo nové sa nám podarilo v Rusovciach a čo nás ešte čaká. Pán starosta, Rusovčania sa v predošlej reportáži vyjadrili, že by prijali v Rusovciach viac obchodov, respektíve tie už existujúce obchody, aby boli zrekonštruované. Čo sa spravilo za posledný rok? No tak v rámci rekonštrukcie sa zrekonštruovala jednota, ktorá si to teda robila sama, lebo je to ich nehnuteľnosť. No a pripravujeme samozrejme, ako som spomínal, pri zdravotnom stredisku komplexnú vybavenosť, občiansku vybavenosť, čiže nejakého nového obchodu. Samozrejme tento proces je trošku zdĺhavejší, lebo sa tam pripravuje architektonická súťaž. Následne by to malo byť verejne prerokované, vybrať nejaký ten projekt celého toho územia 1,4 hektárového, nové zdravotné stredisko a tak ďalej, ako som spomínal. Je to taký, že zložitý proces, tak počítam kvázi nejaká tá výstavba prvá by mohla byť tak rok a pol, 2 roky, skôr nie určite. Musíme byť trpezliví a samozrejme, keď to chceme všetko verejne prerokovať, je to zdĺhavejšie, takže preto sme naštartovali tento proces od januára. Takisto by sa malo začať také poloobčianske vybavenosti na novej farme bývalej, ako malo PD Dunaj. Tam nový investor pripravuje výstavbu, dokončil inžinierské siete a tak ďalej. Takže je to v pláne, len horizontálne počítam tak do 2 rokov. Kultúrne pamiatky údajne nie sú dostatočne sprístupnené, otváracie hodiny kostolov napríklad ľuďom nevyhovovali. Zmenilo sa niečo? Viete čo, na túto otázku by som ani nechcel nejak odpovedať ja, lebo je to v plnej kompetencii miestnych farností, či už evanjelickej alebo katolíckej. No gerulata tá je sprístupnená každý deň. Len podľa informácií od pracovníkov odtiaľ tak nejak tá návštevnosť, by som povedal, funguje až tých jarných až letných mesiacov. V zime je to trošku menej navštevované. Mestská časť mala minulý rok záujem o budovanie nových športovísk, respektíve zlepšenie školského areálu, vybudovanie nejakého bazénu. Ako to pokračuje? Čo sa týka toho školského areálu, by som len chcel upriamiť na pozornosť, že len v Lani bol prijatý zákon o vecnom bremene pod verejnými stavbami, čiže pod tento patrí aj školský areál. Pripravujeme teraz pani riaditeľko novú koncepciu celého areálu. Takisto riešime už aj ten bazén, ktorý je nevyužitý a chceli by sme ho nejakým spôsobom využiť na nejaký ten hokejbal alebo tak. Takže toto máme na pláne v tomto roku zrealizovať. To by nemala byť tak náročná, finančne zaťažujúca časť. No a v rámci tej koncepcii by sme potom riešili celý školský areál. Pripomeniem, že pripravujeme nejaké ihrisko, také tréningovo-detské ihrisko pri športovisku, pri riadnom hracom areáli, ktoré má MFK Rusovce. No a v rámci nových lokalít by mali pribudnúť nové detské ihriska na také lokálne využívanie pre deti. A časovo to asi v akom horizonte vidíte, dá sa to povedať? No je to všetko otázka. Čo sa týka, tá koncepcia by mala byť nejak na svete, dúfame teda, že do konca roka školského, do toho júna. No a samozrejme, že to je to potom otázka peňazí a nejakých tých projektov pripraviť, či už na fondy a tak ďalej, lebo mestská časť nedisponuje toľko. Máme tu aj celosvetovú aj slovenskú krízu finančnú, takže nevieme si dovoliť takéto veci hneď riešiť. Ale pri tom ihrisku futbalovom, tam by sme chceli riešiť toto ihrisko v letných mesiacoch júl, august, september.